Zdravím vás, bádatelia. Vítajte na tomto kanáli, kde rozbíjame paradigmy osvietenstva a odhaľujeme pravdy o slovanskom národe. V minulom diele sme videli, že skýtsky jazyk je starobilý jazyk. Videli sme, že tento skýtsky jazyk je jazykom getov. Videli sme tiež, že geti a dáci hovoria tým istým jazykom. Videli sme, že Sarmati sú skupinou národov a nie jedným národom. A videli sme, že skýtsky jazyk je ten istý ako sarmatský, ale pod novým názvom. Tento istý jazyk hovoria dodnes potomkovia Slovanov. Dnes sa pozrieme na obdobie vrcholu Gótskeho kráľovstva a jeho úpadok. Ale poďme pokračovať jedným citátom z Getiky. Nasleduje citát z Getiky. Potom, čo kráľ Gótov Geberich opustil tento svet, po istom čase ho na tróne nasledoval Ermanarich, najvznešenejší z rodu Amalov. Podrobil si mnohé a najbojovnejšie severné národy a prinútil ich podriadiť sa jeho zákonom. Preto ho niektorí zo starých oprávnene prirovnávali k Alexandrovi Veľkému. Pod jeho vládou sa nachádzali ním podrobení Golteskiti, Tiúdy, Inaunxovia, Vasinabronkovia, Mereni, Mordeni, Imniskári, Rugi, Tadzani, Atauli, Navegi, Bubegeni a Koldy. A hoci bol preslávený takým množstvom podriadených národov, neuspokojil sa, kým nepodrobil aj kmeň Herulov, ktorého vládcom bol Halarich, pričom veľká časť z nich bola zabitá a ostatní podrobení jeho moci. Lebo tento národ, podľa historika Ablávia, obýval miesta pri Meotskom močiari, stojaté vody, ktoré Gréci nazývajú Elei, odkiaľ dostali meno Eluri. Národ mimoriadne rýchly, no ešte pyšnejší. V tom čase nebolo národa, ktorý by si z nich nevyberal ľahkoodencov do svojich bojových radov. No hoci ich rýchlosť často viedla do nerozvážnych bojov, napokon boli zlomení vytrvalosťou a trpezlivosťou Gótov a tak osud rozhodol, že aj oni, rovnako ako ostatné getské národy, budú slúžiť kráľovi Ermanarichovi. Po porážke Herulov Ermanarich pozdvihol zbrane aj proti Venetom, ktorí hoci boli vo vojenskom ohľade zanedbateľní, boli silní svojou početnosťou a spočiatku sa pokúsili klásť odpor. Ale množstvo neozbrojených nič neznamená, najmä keď to Boh dovolí a keď sa proti ním postaví dobre vyzbrojená sila. Lebo títo ľudia, ako sme už povedali na začiatku výkladu a v zozname národov, pochádzajú z jedného a toho istého koreňa. No teraz nesú tri mená: Venéty, Anti a Sklávíny. A hoci v našich časoch pre naše hriechy pustošia všade, vtedy boli všetci podriadení moci Ermanaricha. Rovnakým spôsobom podrobil aj národ Estov, ktorí obývajú najdlhšie pobrežie Germánskeho oceánu a múdrosťou a silou si podmanil všetky národy Skýtie a Germánie, ako by boli jeho osobným vlastníctvom. Nasleduje komentár. Ermanarich je druhý vládca z rodu Amalov po Ostrogotovi, ktorý preberá kráľovskú moc nad Gótmi. Práve prostredníctvom jeho obrazu nám Jordanes odhaľuje rozsah tejto moci a uvádza nás do sveta, ktorý ďaleko presahuje rámce obyčajného kmeňového zväzu. Na začiatku svojho rozprávania Jordanes ukazuje, ako Ermanarich smeruje svoje sily proti severným národom, rozmiestneným na územiach dnešného Poľska, Nemecka a dokonca aj severných oblastí spájaných so Škandináviou. Počas stáročí severné národy vstupujú do kontaktu so skýtsko-sarmatským svetom a postupne preberajú jeho vojenské, spoločenské a kultúrne prvky. Jedným z najvýraznejších príkladov sú Heruli. Jordanes ich spočiatku umiestňuje do severných krajín, tam, kde v jeho čase žijú Dani, a zaznamenáva, že boli od nich vyhnaní. To poukazuje na ich škandinávsky pôvod. Zároveň ich opisuje ako jedný z najvyšších a najodvážnejších národov, dokonca odvážnejších než Germáni, čo ich vyčleňuje ako samostatnú severnú skupinu. Ale v čase Ermanaricha je obraz už odlišný. Heruli sú predstavení ako národ žijúci pri Meotskom močiari, v severnom čiernomorskom priestore, teda v rámci skýtsko-sarmatského sveta. To vyvoláva otázku. Ako sa jeden severný národ ocitol v tejto oblasti? Možno uvažovať o dvoch základných hypotézach. Prvá je, že Heruli podnikli samostatnú vojenskú výpravu za korisťou
a dočasne sa usadili v Čiernomorskom regióne. Druhá je, že boli zámerne usadení gótskymi vládcami ako spojenecká vojenská sila, využívaná v ich konfliktoch. Neskôr však medzi nimi vzniklo napätie, ktoré viedlo k stretu opísanému u Ermanaricha. O úlohe Herulov ako vojenskej skupiny nám pomáhajú svedectvá z 5. až 6. storočia u Prokopia Cézarejského. Ten dosvedčuje, že mali vlastné kráľovstvo v strednej Európe a opisuje viaceré ich zvyky. Napríklad, keď muž zomrie, žena musí zomrieť s ním. Príbuzní ju nútia obesiť sa nad jeho hrobom. Podobný motív je známy aj zo skýtskeho sveta. Prokopios ich tiež opisuje ako drsný národ, ktorý zabíja starých a chorých. Tieto znaky nám umožňujú urobiť dôležitý záver. Počas svojho pobytu v severnom čiernomorskom priestore Heruli pravdepodobne prevzali viacero skýtsko-sarmatských zvykov, ako aj samotný model kráľovskej moci a bojovníckej ideológie. Už majú vlastného vládcu, Halaricha, čo ukazuje formovanú politickú štruktúru. Tak, hoci pochádzajú zo severu, postupne sa začleňujú do miestneho kultúrneho sveta. Podobný proces sa pravdepodobne odohral aj pri Filimerovi. Môžeme predpokladať, že ide o severnú skupinu, ktorá sa najprv usadila v oblasti Visly a Odry a neskôr, okolo 1. storočia po Kristovi, v čase Spalov, sa presunula do Čiernomorského regiónu. Táto skupina si so sebou nesie charakteristické črty, kráľovskú moc a kult hrdinu, doložené v južnej Škandinávii už od 2. tisícročia pred Kristom. To nám umožňuje hovoriť o širšom kultúrnom areáli, o jednom spoločnom severo-čiernomorskom svete, v ktorom existujú podobné modely moci, bojovníckej ideológie a symboliky. Odraz týchto myšlienok nachádzame aj v neskorších škandinávskych ságach, kde sú hrdinské postavy spájané so stepnými krajinami a vojenskými tradíciami východu. Ďalším dôležitým prvkom tejto kultúrnej interakcie je symbolika draka. V sarmatskom svete sa používa ako vojenská zástava s hlavou vlka a telom hada, ktorá pri pohybe vydáva zvuk a slúži na zastrašovanie nepriateľa. Tento symbol prechádza prostredníctvom sarmatských jazdcov do rímskej tradície. Na severe nachádzame podobnú myšlienku pri vikingských lodiach, ktorých dračie hlavy majú rovnakú funkciu – vzbudzovať strach a demonštrovať silu. Takto sa formuje kultúra, ktorá nie je geneticky jednotná, ale je zjednotená spoločným jazykom a podobnými tradíciami. Práve tento typ kultúrneho spoločenstva stojí v základe neskoršieho vývoja slovanských národov. Potom, čo sa vysporiadal s Herulmi a upevnil svoju moc v Čiernomorskom regióne, Ermanarich smeruje svoje výpravy na sever. Tam podrobuje Venetov a potom aj Estov na pobreží Baltického mora. Tak sa jeho moc rozprestiera od stepí pri Čiernom mori až po Severné moria, zahŕňajúc obrovský a rozmanitý svet. Nasleduje citát z Getiky. No nie dlho potom, ako rozpráva Orozius, národ Hunov, najkrutejší zo všetkých svojou divokosťou, sa vrhol na Gótov. A ako sa tento národ objavil, staré podania nám to odhaľujú takto. Kráľ Gótov Filimer, syn veľkého Gadaricha, ktorý bol 5. vládcom po odchode z ostrova Skanza a ktorý, ako sme už vyššie povedali, vstúpil so svojím národom do krajín Skýtie, objavil medzi svojím ľudom niektoré ženy čarodejnice, ktoré vo svojom jazyku nazval Haliuruny. Keď ich považoval za podozrivé, vyhnal ich ďaleko od svojho ľudu a prinútil ich blúdiť po pustatinách, oddelené od vojska. Tam ich nečisté duchy, blúdiace pustatinou, uvideli a spojili sa s nimi. A z toho vznikol tento najdivokejší rod, ktorý spočiatku žil medzi močarinami. Drobný, odporný a biedný druh ľudí, známy len tým, že vydával niečo ako podobu ľudskej reči. Z takéhoto pôvodu sa teda objavili Huni a dosiahli hranice Gótov. Tento krutý národ, ako rozpráva historik Prisk Panísky, obýval druhý breh Meotského močiaru, oddaný výlučne lovu a bez iného remesla. Až kým, keď sa rozmnožil, nezačal podvodmi a lúpežami narúšať pokoj susedných národov. Tak sa stalo, že ich lovci, hľadajúc zver vo vnútorných častiach Meotiby, náhle uvideli laň, ktorá sa im ukázala a vstupujúc do močiaru, raz kráčala vpred
Raz sa zastavovala, ako by im ukazovala cestu. Lovci ju nasledovali a pešo prešli meotský močiar, ktorý dovtedy považovali za nepriechodný ako more. A hľa, pred nimi sa otvorila neznáma skýtska krajina a laň zmizla. To, myslím, urobili duchovia, od ktorých pochádzajú, zo závisti voči skýtom. A lovci, ktorí dovtedy vôbec nevedeli, že za Meotídou existuje iný svet, očarení skýtskou krajinou a ako vynaliezaví ľudia prijali, že im táto cesta bola božsky odhalená. Vrátili sa k svojim, rozprávali, čo sa stalo, vychválili Skýtiu a presvedčiať svoj ľud, vydali sa cestou, ktorú im laň ukázala. Všetkých, ktorých stretli ako prvých pri vstupe do Skýtie, obetovali víťazstvu a ostatných podrobili. Nasleduje komentár. Opierajúc sa o Pavla Orosia, Jordanes predstavuje Hunov ako najkrutejší a najdivokejší národ. Treba si však uvedomiť, že Orosius nepíše ako neutrálny historik. Udalosti posudzuje cez prízmu kresťanskej predstavy o pohrome a treste. V tomto zmysle Huni u neho nie sú len národom, ale symbolom skazy a Božieho trestu. Potom Jordanes prechádza k inej vrstve, k legendárnemu rozprávaniu. Prostredníctvom príbehu o kráľovi Filimerovi podáva mytologickým spôsobom pôvod Hunov, pričom ich spája s Gótmi. Rozprávanie o čarodejniciach, duchoch a zrode Hunov z nečistých síl netreba chápať doslovne. Pokračuje v tej istej línii, ktorú začal Orosius. Zobrazovanie Hunov ako pohromy, ako niečo cudzie a nebezpečné pre ustálený poriadok. V ďalšom momente sa Jordanes opiera o Priska Panískeho, autora, ktorý bol najbližšie k samotným Hunom a zanechal nám najspoľahlivejšie svedectvá o nich. Tu už vidíme odlišný typ rozprávania. Huni sú umiestnení za meotským močiarom, teda v stepnom svete, kde žili Skýti a Geti. Je opísaný ich spôsob života, lov, pohyblivosť, stepné prostredie. To je konkrétne historické svedectvo, nie mytológia. Zaujímavé je pripomenúť, že vo svojom úvodnom rozprávaní o skýtskych národoch Jordanes umiestňuje na to isté miesto Antov, Bulharov a Hunov. Medzi Hunmi spomína rôzne skupiny. Jedni sa nazývali Alčiagiri, iní Saviri a spomínajú sa aj Hunuguri. Jordanes tieto národy umiestňuje takmer na to isté miesto pri Pónskom mori, v priestore medzi Dneprom a Dnestrom. Alčiagiri žijú pri Chersone, teda na Krymskom polostrove. To je dôležité, pretože to ukazuje, že Huni nie sú nejaký neznámy národ, ale sú dobre známi Rímanom ako súčasť skýtskeho sveta. Prisk Panísky tiež neustále používa označenie Skýti, keď hovorí o Hunoch. Kresťanská interpretácia, ktorá predstavuje Hunov ako Boží trest, bráni vidieť túto kontinuitu. V dôsledku toho sú začínaní vnímať ako úplne nový a cudzí národ, namiesto toho, aby boli chápaní ako súčasť už známeho skýtskeho sveta. No hneď na to Jordanes opäť prechádza k legendárnemu rozprávaniu, k príbehu o lane, ktorá ukazuje cestu cez Meotídu. Aj tu sa znovu objavuje ten istý motív. Neprirodzený prechod, zásah síl mimo ľudského sveta a predstavenie Hunov ako národa prichádzajúceho z iného sveta. V tomto rozprávaní sú životné podmienky opísané ako ťažké a nepriaznivé, čo vysvetľuje, prečo vpadávajú do bohatších krajín Skýtie. Tak vidíme, že v texte Jordanesa sa prelínajú tri rôzne vrstvy. Rétorika Orosia, mytologické rozprávanie o Filimerovi a realistickejšie svedectvo Priska. Spoločné pre prvé dve je snaha predstaviť Hunov ako niečo strašné, cudzie a takmer neľudské. Práve tu prichádza najdôležitejšie pozorovanie. Sám Prisk, ktorý bol na dvore Atilu, opisuje organizovaný svet s vládcom, palácmi a spoločenským poriadkom. Jeho svedectvo neukazuje Hunov ako démonické bytosti, ale ako reálny národ, porovnateľný s ostatnými v tomto období. To znamená, že tu máme jasné rozlíšenie. Na jednej strane tradíciu, ktorá démonizuje Hunov ako pohromu a trest, na druhej strane svedectvo, ktoré ich predstavuje ako súčasť historickej reality. A práve tu vzniká nepochopiteľný paradox. Predstavitelia osvietenstva, tí, ktorí tvrdia, že hľadajú pravdu, že neveria náboženským vysvetleniam,
a že budujú svoje predstavy na faktoch, v skutočnosti nepríjmajú svedectvá Priska Paníšského. Namiesto toho sa opierajú o kresťanskú interpretáciu, v ktorej sú Huni predstavovaní ako démonické a desivé bytosti, takmer mimo ľudského sveta. Na tomto základe sa vytvárajú predstavy, že ide o nejaké vzdialené, Európe cudzie východné kmene. No ak budeme nasledovať svedectvá starovekých autorov, zistíme, že Huni sa nachádzajú v dobre známych oblastiach, vrátane Krímskeho polostrova, v bezprostrednej blízkosti rímskeho sveta. Tak vzniká rozpor. Namiesto toho, aby sa opierali o priame pozorovanie a reálny opis podaný antickými autormi, predstavitelia osvietenstva dávajú prednosť interpretácii, ktorá vychádza z náboženskej tradície a nie zo samotných faktov. A tak, priatelia, toto video sa zameralo na obdobie Ermanaricha. Videli sme rozsah jeho expanzie a oboznámili sme sa so vznikom Hunov. V nasledujúcej epizóde budeme sledovať stred medzi Hunmi a Gótmi. Ďakujem vám, že ste sledovali toto video. Prihláste sa na odber kanála a zanechajte svoj názor v komentároch.